I had a dream. We were sipping whiskey neat, highest floor of the Bowery, and I was high enough. Somewhere along the lines, we stopped seeing. Ah, mám rada čistú vodu. Fakt? A ja? Konečne. Matej, zadrž. Táto cesta je trnistá, no máš na výber. S modrou pilulkou sa prebudíš v kaviarni, nebudeš si na nič pamätať a prežiješ krásny večer s tou slečnou. Avšak s červenou zostaneš tu so mnou a ja ti ukážem, kam ťa až tento vzťah zavedie. Chcem žiť pre moment prítomného okamihu. S tými pilulkami to bolo naopak. Klamal som ti, svetielko. Účet. Budete platiť v hotovosti? Áno. Drobné si nechajte. To je Klaudia? Nie. To je Lucia? Nie, prosím, nie. To je Dota? Ježiš, a ty by si mi vedel ukázať, ako by to dopadlo s každou? Teraz si predstavujem ležatú osmičku. Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu, kde mám tu zo svojho priateľa Mateja Zrebného ako hostia. Pri dnešnom videu my boyfriend makeup challenge, nie moju normálnu rutinu. Sice má o 200 tisíc odberateľov menej ako ja, ale úplne jedno. Takže začnem to make-upom. Na mojom počítači. Takže Matej, poď otáš sa ku mne. Musíš akože malovať dobre. To jak sa páriš, čo sa deje? Tak k nemu to musíme rozblendovať. Teraz urobíme kontúry. Čo sa deje, ako ono? To tak... Ty si mi dobielka! Ale nič. Ako to má robiť? Ty si úplne neschopná. Tak to je bolo všetko z dnešného videa, takže dúfam, že sa vám video páčilo, keď áno, tak dajte like a jeho kanál sa nájdete v popise videa. Takže sa majte krásne, ahojte! Dneska si to posral, spíš na gauči. Bude to mať málo videní, určite. Ježiš, a ty by si mi vedel ukázať, ktorá je tá pravá? V tom prípade musíš zaplatiť. Nemám tu hotovosť. Apkou zaplať.
každé piate svetielko na Slovensku nenosí hotovosť. Logni sa do apky, vyhraj lístky na Grape a nájdi tam svoju pravú. Tie lístky na Grape rozdávame na tosaopla.sk?